Crisó. Crisó. Pracovitý Krišo. Ty si vždy vieš nájsť nejakú robotu. Nejako ty, moji lenivci. Ale no tak to je taká robota. Ja iba čistím motor, nech sa nezanesie. No tak len pracuj ďalej, kľudne. Ja ťa nechcem vyrušovať. Ale chcela som sa len niečo popýtať. Áno? Ide o Petru. Áno? Povedz mi, vy dvaja spolu, ako vychádzate? Super. Teda dobre, aspoň podľa mňa. Či prečo, Petra niečo hovorila? Nie, len mi trošku robí starosti. Mhm. Čím? Čím je prchká do všetkého hr. Presne ako je otec, ako Emil. Ale inak má za ušami. V tom je po mne. Je to hlavička, to sa musí nechať. Takže vravíš, že si dobre rozumiete, hej? No, ale nie vždy, lebo naozaj niekedy ako Emil, ale v zásade hej. No tak to rada počujem. Prosím ťa, mohol by si jej dohovoriť? No u teba to vezme najlepšie. Odo mňa? Prečo odo mňa? Ja som jej babka. Mňa vypočuje, ale neposluchne. Ale čo by, jasné, že hej. Krišo. Keď mladému človeku povie niečo kamarát, tak je to iné, ako keď mu to hovorí stará babka. Je to tak? Je to tak. No, tak o teba to vezme, neboj sa. Ja sa bojím, že na ten jej hurá systém doplatíme. No, tak to chápem. Hej, no, tak ju niekam vezmi. Vezmi ju na kávu, alebo si choďte spolu. Zatancovať, no. Ste mladí, nudiť sa nebudete, čo?